Dobrý deň, v tomto videu vám ukážem, ako vytvárať, pridávať a editovať formuláre. Základom je prejsť na stránku, kde chceme formulár umiestniť. Dajme tomu, že v tomto prípade ho chceme umiestniť pod nejaký článok. Tak prepnem sa na nejaký článok, kde ho chcem umiestniť a na to, aby som ho mohla sem pridať, tak ho musím vytvoriť. Alebo si ho môžem vybrať už z niektorých predvolených. Kolónku alebo položku formuláre mám v hornom paneli v strede a je tam taká šípka. Ak na ňu kliknem, tak sa mi otvorí ponuka. Je tu buď vytvoriť prázdny formulár, alebo kontaktujte nás, registrácia k odberu, alebo registrácia účastníka. Ak chceme vybrať niektorý, ktorý je už predvolený, napríklad kontaktujte nás, tak na ňo klikneme a automaticky sa mi vloží na koniec tohto pola. Ak ho chceme náhodou premiestniť alebo ho chceme umiestniť niekde inám, tak kliknutím do čiernej lišty ho môžem posunúť napríklad nabok. Alebo ho posuniem naspäť. Alebo ho môžem posunúť aj na tieto facebookové komentáre. Vždy, kde sa mi zobrazí takáto žltá čiarka, to znamená hranica umiestnenia. Tak povedzme, že teraz ho dáme sem. Ak ho chceme upraviť, tak klikneme na upraviť formulár a otvorí sa nám toto okno. V tomto okne môžeme prepísať názov formuláru, môže tam byť kontaktujte nás. Tuto je popis. Môžete sem niečo napísať, alebo aj nemusíte podľa toho, ako chcete. Môžeme sem dať napríklad potrebujete pomôcť. Dáme vypíšte údaje vo formulári a my sa vám obratovo ozveme. Tak. Na editáciu formulára, v editácii formulára môžeme ešte upravovať jednotlivé položky. Môžeme ich prepísať alebo doplniť. Napríklad, ak chceme zmeniť meno alebo chceme pridať priezvisko, tak sa postavím kurzorom k textu. Vidím, že kurzor mi tam už bliká a dopíšem a priezvisko. Potom tu mám položku e-mail, položku predmet nechcem, tak ju môžem vymazať. Dá sa prepísať aj text správa a dá sa prepísať aj text odoslať. Ak chcem napríklad premeniť položku meno a priezvisko s položkou e-mail, tak na konci každého okienka mám také koliesko. Ak na neho kliknem, tak sa mi zobrazí ponuka. Môžem buď upraviť text, posunúť hore, dole, odstrániť, alebo môžem to označiť ako povinný údaj. Napríklad, ak nechcem meno ako povinný údaj sa označuje touto hviezdičkou, tak môžem to zmeniť alebo odškrknúť povinný údaj. A už tam tú hviezdičku nemám. To znamená, že človek, ktorý nevypíše meno a priezvisko, ale vypíše e-mail, tak mu tá správa prejde, bude odoslaná. Alebo dám si to naspäť a chcem prehodiť kolónku meno a priezvisko s e-mailom. Tak znova kliknem na to koliesko a dám tu také šípky, že presunúť dole alebo presunúť hore. Tak dám takto a vidím, že e-mail a meno sa mi prehodilo. Ak chcem napríklad doplniť formulár, tak mám tu znova niekoľko ponúk, že o čo chcem obohatiť tento formulár. Tak povedzme, že tu chceme mať, môžeme dať, že výber z možností. Tak chytím, idem na túto ikonku výber z možností, kliknem, držím a opäť sa mi tu zobrazuje taká žltá čiara. To je hranica umiestnenia, kam to chcem umiestniť. Takže povedzme, že chcem to medzi meno a priezvisko a správu. Tak vidím, že tu mám tú čiaru, tak to pustím. A už tu mám znova možnosti. Môžem si prepísať tento text, vyberte jednu z možností, alebo si to môžem ponechať. A teraz prvú možnosť môžeme editovať. Opäť priblížim sa kurzorom, vidím, že tu mám, že sa mi to vyčiernilo, alebo ak sa postavím nakoniec, tak mi to začne blikať.
A teraz to nejde, takže dáme sem prvá možnosť dáme áno, druhá možnosť povedzme, že nie. A keď chcem len dve možnosti a tretiu už nechcem, tak na konci, vidím, že sa mi to označuje, tak na konci mám krížik. Tak môžem túto možnosť odstrániť, alebo ak chcem nejakú možnosť doplniť, tak dám pridať ďalšiu možnosť. Takisto, ak si náhodou rozmyslím, že nechcem tam tento ponukový formulár, tak môžem ho znova buď presunúť, odstrániť, alebo označiť, alebo odoznačiť ako povinný údaj. Ja to v tomto prípade nechcem, tak to dám odstrániť. Takisto je tu, môžeme pridať viacnásobný výber, alebo výber zo zoznamu, nahrať súbor, alebo e-mail tam už mám, alebo tam môže byť dátum, povedzme takto. A môže to byť napríklad dátum, že kedy by klientom vyhovovalo stretnutie, alebo kedy môžete, neviem, zavolať a podobne. Alebo môžete to prepísať na nejaký iný text, môžete tu zmeniť, že chcete tam telefón, alebo niečo podobné. Dáme odstrániť. Povedzme, že pridáme teda ten telefón, tak opäť kliknem, potiahnem a umiestním to sem. A chcem prepísať text, takže dáme telefón. Ešte sa mi nepáči teraz ten e-mail hore, tak ho presuniem nižšie a vidím, že mám prvé meno a priezvisko, e-mail, telefón, správa a odoslať. Odoslať môžeme tiež prepísať, dáme tam, že informovať, napríklad uložiť. A formulár sa mi tu zobrazil a ak chcem, aby bol publikovaný, tak dám publikovať. Ak chcem tento formulár odstrániť, že sa mi nepáči alebo ho na tej stránke nechcem, tak je tu krížik na odstránenie, ale ešte vám predtým ukážem, ako s týmto formulárom pracovať. Je tu v tej čiernej lište je taký text zozbierané údaje. Keď na to kliknem, tak tu sa mi v tomto momente tam nie sú zaregistrované žiadne e-mailové kontakty, ale ak na to kliknem, tak ak už tam niekto sa registroval alebo vypísal správu, tak tu uvidím zoznam tých, ktorí tento formulár vyplnili. Môžeme si to ukázať napríklad na formuláre e-book zdarma. Dám zozbierané údaje a vidím, že tuto už sú nejaké registrácie. Tuto dole si tuto vidíme, že už to máme dokonca na dvoch stranách. Tu je počet záznamov, že je 16. A tu si môžem nastaviť, že koľko záznamov chcem, aby sa mi zobrazovalo na jednej stránke. Môže byť 10, 30, 50 alebo 100. Ak chcem tieto kontakty si exportovať do Excelu, tak tu vľavo hore mám export. Kliknem na to a dole sa mi už stiahuje Excelový súbor, v ktorom mám tieto kontakty. Keď si na ňo kliknem, tak sa mi otvorí a vidím, že tu ich všetky mám. Tieto krížiky, tento Excel je uložený ako CSV, ale ak toto posuniem hore, tak vidím, že tu mám aj presný dátum a čas, kedy sa títo ľudia registrovali a stiahovali si e-book. Dobre, tak teraz toto zatvoríme, to teraz nepotrebujeme. Nie. A môžeme toto tiež zavrieť. Tak, poďme teraz naspäť do toho formulára, ktorý sme si vytvorili. V tomto formulári je ešte potrebné doplniť nastavenia. Vo vašom prípade je tu ešte nastavený pôvodný e-mail pána ktorý vám web vytváral a preto to potrebujeme zmeniť na váš e-mail. Takže ja si ho skopírujem z mailu. Alebo nie, dáme to na váš štúdio Harmonia. Tu si ho skopírujem.
aby som to nemusela vypisovať. Tak prídem sem, označím si to, Ctrl+V, mám to tu. A teraz tu mám text, že akcia po odoslaní. Takže môžeme človeka, ktorý si stiahol alebo vyplnil formulár, môžeme ho buď presmerovať na nejakú stránku, alebo môžeme napísať text, ktorý sa zobrazí po odoslaní formulára. Takže ak tu mám, že zobraziť text, tak tu vidím, že tu mám teraz napísané ďakujeme. Môžeme tam napríklad dopísať, že čoskoro sa ozveme. A človek, ktorý tento formulár vyplní, tak sa mu zobrazí následne tento text. Alebo môžeme ho teda presmerovať, potom si to zmením na presmerovanie na stránku a tu si opäť vyberiem, na ktorú stránku ho chcem presmerovať. A kliknem do tohoto posledného chlievika, tak tu mám opäť ponuku, na ktorú stránku ho chcem presmerovať. To sú všetky stránky, ktoré sú vytvorené na chudnitezdravo.sk. Ale teraz ho nechceme presmerovať, tak dáme OK. Aha, tak musíme to dať naspäť, zobraziť text. OK. A je to tu. Okrem tohto formulára, že si stiahneme nejaký preddefinovaný a že ho upravíme, si môžeme vytvoriť úplne vlastný podľa toho, aký chceme. Najskôr teda tento vymažem a vymažem ho týmto červeným krížikom na konci. Takže vymazať. Skutočne chcete odstrániť obsahový blok. OK. Takže poďme si ukázať, ako teraz vytvoríme úplne od základu nový formulár. Takže idem hore na formuláre, vytvoriť prázdny formulár a vidím, že tu nemám žiadny chlievik, mám tu len názov formulára a odoslať. Takže povedzme, že chceme si vytvoriť nejaký formulár s menom, tak použijem ikonku krátky text, alebo použijem to, aby som tam mala krátky text. Tak idem na to, kliknem, potiahnem a chcem to umiestniť sem. Teraz si prepíšem ten text a dám si tam napríklad znova meno. Teraz chcem dlhý text, to bude napríklad správa. A takisto si môžem popridávať všetky ostatné možnosti, ktoré potrebujem. Ak chcem tento formulár zasa upravovať, tuto si môžem doplniť názov, popis, meno, správa a odoslať. Dáme uložiť. Prosím, nezabudnite si potom v tých nastaveniach zmeniť ten e-mail, na ktorý chcete, aby vám došlo upozornenie, že niekto tento formulár vyplnil. Tak. Môžeme ho znova posúvať, kam chceme, môžeme ho dať úplne nahor, môžeme ho dať ešte pred článok. Alebo na tieto facebookové komentáre. Dobre, ešte si ukážeme, teraz ho odstránim. OK. A ešte si ukážeme ponuku, ktorú tu máme. Máme tu kontaktujte nás, registrácia k odberu alebo registrácia účastníka. Registrácia odberu newslettera, ten sa pod články hodí. Môžeme ho dať napríklad na tieto. A vidím, že tu mám kolónku len e-mail. To znamená, že keď niekto zadá sem e-mail, tak chce, aby dostával od vás e-maily s novinkami, v ktorých budete upozorňovať na nové články, produkty a podobne. Tento newsletter sa celkom hodí k tým článkom, takže ho tu môžeme nechať. A nastavíme ešte e-mail. Takže znova sem dáme studioharmonia@gmail.com. OK. A môžeme ešte napríklad upraviť formulár, môžeme prepísať toto odoslať na prihlásiť sa k odberu. Tak, uložiť. A takto jednoducho sa dajú vytvárať a editovať formuláre. A nezabudneme dať ešte publikovať.
Tak, máme to tam.